Vejpy sú trendom dnešnej mládeže a ľudí, čo chcú prestať fajčiť. Obrovské množstvo ľudí, medzi ktorými si možno aj ty, si na nich vytvorilo závislosť a zdajú sa byť neškodná náhrada škodlivých cigariet. No vlády po celom svete ich začínajú zakazovať. Prečo? Dozvieš sa v tomto videu. Bežné cigarety nesú zvýšené riziko výskytu chorôb, vrátane rakoviny, aterosklerózy a kardiovaskulárnych ochorení. Štúdie ukazujú, že spaľovanie tabaku uvoľňuje viac ako 7000 látok, z ktorých niektoré sú karcinogénne a vedú k mŕtvici a iným závažným zdravotným problémom. Cigarety obsahujú toxické látky ako amoniák, arzén, dehet, olovo, kyanovodík, no a tieto negatívne ovplyvňujú pokožku, oči, pľúca, krvotvorbu a dokonca aj nervový systém. Niektoré štúdie ukazujú, že vejpovanie je až o 95% menej škodlivé ako bežné fajčenie. No a preto sa vejpovanie stáva populárnou alternatívou k cigaretám, pretože neobsahuje žiadne škodlivé látky. Alebo je to inak? No a prečo sú potom vejpy tak širokospektrálne v rôznych štátoch po celom svete zakazované? Napríklad Austrália plánuje zakázať všetky jednorazové e-cigarety a stane sa tak prvou krajinou na svete s takýmto opatrením. Takisto chcú dokonca zvýšiť daň z tabaku až o 5% ročne. Vezmi si taký New York, ktorý sa stal prvým americkým štátom, ktorý s okamžitou platnosťou zakázal predaj cigariet s nejakou príchuťou. Jednorazové elektrické cigarety napríklad chcú zakázať vo Francúzsku. Iné krajiny taktiež uvažujú nad zákazom, ako napríklad v Belgicku, kde už si ich online nekúpíš. No a v Anglicku zakazujú predávať jednorazové vejpy pod 15 rokov. No a v Írsku ich chcú ľudia pomocou petície zakázať úplne. Na Novom Zélande dokonca ku zákazu predajú deťom pridali ešte zníženie nikotínu vo vejpách a zákaz otvárania vape shopov dokonca aj blízko škôl. Na druhej strane sú vejpy dobrou alternatívou pre fajčiarov, aby prestali fajčiť. To ale neznamená, že nie sú škodlivé. Spoločnosti veľmi dobre vedia, prečo ich robia takými farebnými a s rôznymi zaujímavými príchuťami, ktoré lákajú hlavne deti. Podľa údajov z New Yorku za minulý rok užívalo elektronické cigarety až 27,4% stredoškolákov. To znamená, že každý štvrtý stredoškolák v New Yorku fajči vejpy. Napíš mi do komentára, ako si myslíš, že je to u nás. Aká je teda skutočná pravda o vejpách? Britskí vedci napríklad zistili, že vejpovanie dokáže negatívne ovplyvniť dokonca aj tvoj imunitný systém. No a konkrétne to znamená, že vejpový dym môže paralyzovať tzv. Imunitné bunky, ktoré predstavujú významnú časť bielých krviniek v ľudskom tele. Jedna štúdia dokonca odhalila, že vejpovanie bez ohľadu na prítomnosť nikotínu môže mať za následok paralýzu týchto dôležitých imunitných buniek. Výpary e-likvidov dokonca aj bez nikotínu vykazovali rovnaké negatívne účinky. Vejpovanie preukázateľne zvyšuje riziko dýchacích či aj iných ochorení. Nedávna štúdia naznačuje, čo robia vejpy v plúcach. Experimenty prebehli na laboratórnych myšiach a podporujú názor, že niektoré elektronické cigarety nie sú neškodnou alternatívou k bežným cigaretám. Vedci sa zamerali aj na konkrétne produkty značky Juul, ktoré sú veľmi populárne v Česku. Vedci napríklad v tomto experimente rozdelili myši do troch skupín. Jednu skupinu vystavili dymu z produktu Juul počas 4 týždňov. Zatiaľ, čo ostatné dve skupiny boli vystavené normálnemu vzduchu. Po období testovania vedci identifikovali rozdiely medzi skupinami a zistili, že myši vystavené Juul vykazovali zápaly a genetické poškodenia. EFL Science informovalo, že elektronické cigarety negatívne ovplyvňujú aj srdce a preto sa nemôžu považovať za neškodnú alternatívu k fajčeniu. Fajčenie cigariet a vejpovanie vplyvajú na schopnosť krvných ciev rozširovať sa dostatočne na zabezpečenie správneho krvného zásobovania srdca. No a v USA dokonca zistili toto. Doteraz bolo zaznamenaných viac ako 2000 poranení či úmrtí v dôsledku výbuchov e-cigariet. Od augusta 2019 sa eviduje 127 hlásení o záchvatoch a neurologických príznakoch spojených s týmto vejpovaním. Identifikovalo sa takmer až 2300 pravdepodobných prípadov poškodenia plúc v spojitosti s vejpami. No aby toho nebolo málo, tak 35-ročná Američanka je živým príkladom, ako môže dopadnúť človek, ktorý bude vejpovať dokonca menej ako jeden rok. Hypersenzitívna pneumotídia je smrteľná a očakávaná dĺžka života s ňou je približne 5 až 7 rokov. Lucy prestala vejpovať pred viac ako 3 rokmi a dodnes musí chodiť na kontroly, aby jej zistili, či náhodou nezomiera. Musí nosiť respirátor so vzduchovým filtrom, pretože ak je vystavená akémukoľvek chemickému zápachu alebo dokonca dymu z cigariet, môžu jej napuchnúť plúca na celé týždne. Slovensko ani Česko sa zatiaľ nechystá na nejaké výrazné
obmedzenie vejpovania. Keby sa tak malo stať, určite ťa budem informovať. Ja osobne si myslím, že vejpovanie je len ďalší trend, podobne ako keď prichádzali cigarety. Tiež som to skúšal, aj takú variantu, aj takú a musím uznať, že je to veľmi návykové. Ak sa ti toto video páčilo alebo máš iný názor, podiel sa s ním dole v diskusii a daj ma odoberať pre ďalšie takéto zaujímavé videá.